Ahojte, dobrý deň. Tak opäť sa vraciam k včerajšiemu mestskému zastupiteľstvu, ktoré prebehlo v zasadačke Mestského úradu. Mali sme pôvodne na programe len jeden hlavný bod, pretože to bolo mimoriadne zastupiteľstvo. Mali sme rokovať ako poslanci Mestského zastupiteľstva o možnosti prevzatia nemocnice mestom Považská Bystrica z rúk Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ja sa možno všetkým ospravedlňujem, že toto video bude trošku dlhšie, ale keďže bohužiaľ ani ako zastupiteľ mesta Považská Bystrica som nemal možnosť vystúpiť plnohodnotne na zastupiteľstve v Považskej Bystrici, tak skúsim aspoň pre vás, ktorých táto téma zaujíma, sa k tomu vyjadriť. Ten príbeh je veľmi hutný a je, dá sa povedať, už taká ročná epopej, ktorá sa deje ohľadom našej nemocnice. Začalo to celé minulý rok v máji, keď sa začalo po meste šuškať, že Trenčiansky samosprávny kraj chce nemocnicu predať. Samozrejme, ja som sa hneď zaujímal už na konci mája, čo je na tom pravdy, pretože tie zvesti išli po meste a napísal som na Trenčiansky samosprávny kraj mail, kde som žiadal vysvetlenie, ako to teda je. A dostal som odpoveď od pána Baláža, ktorý je vedúcim úseku na Trenčianskom samosprávnom kraji, že teda áno. Predseda samosprávneho kraja Baška bol poverený zastupiteľstvom Trenčianskeho samosprávneho kraja, aby sa teda niečo robilo s nemocnicami v zriaďovateľskej pôsobnosti, čiže s Bystrickou nemocnicou, s Prievickou, ktorá sídli v Bojniciach, a s Mijavskou nemocnicou. Poslanci, asi teda podľa toho, čo mi bolo zaslané, nabádali predsedu, aby s tým niečo robil kvôli tomu, že zvlášť dve nemocnice, a to Považsko-Bystrická a tá v Bojniciach, generujú dlhodobo dlhy a po niekoľkonásobných odloženiach sa napríklad dnes Považsko-Bystrická nemocnica nachádza v dlhu 12 miliónov voči sociálnej poisťovni. Ako mi zaslal pán Baláš vyjadrenie už v júni minulého roka, pán Baška vyslovene aj na briefingu povedal, že teda on nemocnice predávať nechce. Chce ale hľadať nejaké riešenia, že by sa dali nemocnice trebárs do prenájmu, alebo našla sa nejaká iná forma, kde by teda už kraj nebol tým, ktorý sa stará o nemocnice, ale odstúpilo by sa do tretej strane. Potom na jeseň sa do toho ozval náš primátor Karol Janás, že teda je to privatizácia nemocníc. Ja teda nebudem hodnotiť to, že či to je, alebo nie je to privatizácia, ale teda prvýkrát sa objavilo to, že primátor Janás chcel, alebo teda navrhol na zastupiteľstve v Trenčine, že by nemocnice mohli zobrať pod svoju správu mesta, a teda Považsko-Bystrickú nemocnicu by si zobrala pod seba mesto Považská Bystrica. Tu by som očakával, že keď teda štatutár mesta, primátor, niečo také zamýšľa, že o tom bude informovať aj poslancov Mestského zastupiteľstva, pretože práve my, poslanci, ako kolektívny orgán a zbor, rozhodujeme o majetkových veciach, ktoré sa týkajú mesta. A takým je samozrejme aj zobratie nemocnice pod svoju správu, hoci teda Trenčiansky kraj ju napokon ponúkal mestu za 1 euro. Nič však k nám neprichádzalo, žiadne informácie. Tento príbeh pokračoval najmä na Trenčianskom samosprávnom kraji, kde sa teda začalo nejaké doťahovanie medzi županom Baškom a skupinou okolo primátora Janasa ohľadom aj našej nemocnice. Napokon nás na jesennom zastupiteľstve, ktoré sa konalo v Považskom Podhradí, nejak všeobecne primátor informoval v pléne, že teda je tu taká možnosť, že mesto by sa zaujímalo a uchádzalo o nemocnicu, ale naozaj nejaké podklady sme my stále ako poslanci neobdržali a nemali sme k tomu podrobnejšie informácie. Tento príbeh pokračoval, mesto si s krajom dopisovalo, až to teda dospelo do takého štádia, že mesto Považská Bystrica malo predložiť nejakú ponuku. To sa udialo a zároveň vo februári už tohto roka 2025 sme boli ako poslanci Mestského zastupiteľstva prvýkrát pozvaní a informovaní do nemocnice našej Považsko-Bystrickej, kde malo prebehnúť stretnutie vedenia mesta Považská Bystrica, vedúcich úsekov Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorí majú čo to na starosti s nemocnicou,
a taktiež s vedením nemocnice v Považskej Bystrici. Na toto stretnutie, ktoré sa konalo 26. februára, som ja teda so svojimi kolegami samozrejme išiel. No a stretli sme sa tam takmer skoro všetci poslanci. Boli nejaké výnimky, ktoré sa ospravedlnili zo svojich dôvodov. No a taktiež tam prišli takmer všetci vedúci úsekov Trenčianskeho samosprávneho kraja, vedenie nemocnice, pán doktor Steiner, ktorý je zhodou okolností aj viceprimátor mesta Považská Bystrica. No a z vedenia mesta, keď teda nepočítam riaditeľa nemocnice, pretože ten tam bol za vedenie nemocnice, prišiel ale len prednosta Mestského úradu, pán doktor Hamar. Na moje prekvapenie, primátor mesta ako štatutár na toto stretnutie vôbec neprišiel. Už tam som sa zaujímal, keď mesto chce pod svoje krídla prevziať taký kolos, ako je nemocnica, ktorá je spádovou nemocnicou pre veľký región, nejde len o Považskú Bystricu, ale pre celý okres Považská Bystrica, pre okres Púchov, pre okres Ilava a taktiež chodia sem aj niektorí ľudia z Byče, čiže je to rádovo zhruba niekde na úrovni 200 000 ľudí. Tak ma zaujímalo, keď mesto sa uchádza o to, aby prevzalo nemocnicu, fungovanie nemocnice a riadenie nemocnice, aký plán teda má vedenie mesta s našou nemocnicou. Pretože naozaj tu sa bavíme o 14 oddeleniach, o rôznych budovách. Naozaj samotná nemocnica má vyše 1000 zamestnancov, nehovoriac o tých tisícoch pacientov, 110 000 pacientov, ktorí mesačne navštevia našu nemocnicu. No a samozrejme s tým sú spojené aj nejaké finančné výdavky, ktoré ja ako poslanec mestského zastupiteľstva musím samozrejme sledovať, pretože mi to ukladá zákon. Preto bolo pre mňa dôležité a očakával som, že teda príde aj najvyšší predstaviteľ mesta, primátor Karol Janás a bude na naše otázky odpovedať. Ten ale neprišiel a poslal len v úvodzovkách len prednostu Mestského úradu. Na moje otázky teda, ako bude zabezpečené fungovanie nemocnice alebo aká je vízia s nemocnicou, som však bohužiaľ riadnu nejakú konkrétnu odpoveď dostal. Hoci chápem, že pán prednosta Mestského úradu sa musel s celým tým procesom dosť veľa natrápiť, ponúkol mi len politickú odpoveď, ktorá bola veľmi všeobecná, že teda by sme sa mali o to pokúsiť, pretože ide o pacientov. To ja samozrejme chápem, všetkým nám ide o pacientov a obyvateľov, ale musíme aj rozmýšľať nad tým, či teda na to máme, aká je tá koncepcia, ako s tou nemocnicou budeme pracovať. Na moje prekvapenie bolo ešte zaujímavejšie sledovať, keď teda potom k tomu vystúpil aj pán doktor Steiner, ktorý je riaditeľ nemocnice, ktorý v duchu, neviem to presne citovať, ale viem to parafrázovať, povedal, ako môže predstaviť nejakú víziu, keď štát na konci februára doteraz neplatí nemocnici za výkony, ktoré poskytuje. Ešte na konci februára naša nemocnica aj vedenie nevedelo, koľko bude dostávať od poisťovní platby za jednotlivých poistencov a teda ťažko mu bolo určiť, že v akých číslach a v hospodárskom výsledku bude nemocnica na konci tohto roka. Toto bola pre mňa naozaj zaujímavá situácia, keď my chceme pod seba zobrať ako mesto nemocnicu, ale naozaj nevieme, v akej finančnej kondícii, s akými financiami môžeme počítať, v akej finančnej kondícii nemocnica môže byť na základe tých platieb, ktoré budú od poisťovní schválené. No a samozrejme, keď nebolo ani vysvetlené, ako by napríklad mesto chcelo garantovať investície do rozvoja nemocnice. Samozrejme, tie platby, ako včera uviedol aj primátor na zastupiteľstve, slúžia na tú základnú prevádzku nemocnice. Pokiaľ to teda vydá, lebo vidíme, že nevždy to vydá a dokáže nemocnica robiť aj dlh, ktorý je momentálne 12 miliónov a neobstojí argument, že je to len v sociálnej poisťovni. Keby si to dovolil ktorýkoľvek podnikateľ na Slovensku, tak má okamžite exekúcie. To, že je to dlh nemocnice, tak to je len také alibistické spoliehanie na to, že štát predsa nebude exekuovať nemocnicu. Ale otázka teda vyvstáva, ak teda nemocnica nemá byť len budova, ktorá stojí a postupne chátra, treba do nej samozrejme aj investovať. A teda
nebola zodpovedaná otázka, ako budeme investovať rozvoj nemocnice. Tu sa pán primátor a ďalší poslanci odvolávajú na to, ako kraj investoval počas posledných rokov do nemocnice. A áno, investoval hodne, ale práve preto župan Baška teraz chce nemocnice postúpiť niekomu inému, pretože už tie peniaze na to v tom rozpočte nemá, alebo teda aspoň tvrdí, že nemá. Hoci rozpočet kraja je niekoľkonásobne vyšší ako rozpočet mesta. Musíme si uvedomiť, že pokiaľ aj načerpáme nejaký grant z plánu obnovy alebo z eurofondov, tak vždy tu je väčšinou spolufinancovanie týchto grantov. Nejakých 5%, 10%, záleží od toho, aká grantová výzva to je. No a pokiaľ sa budeme baviť napríklad o nejakej výzve 5 miliónov, no tak 10% spolufinancovanie je 500 000 a tie 500 000 kraj, alebo teda mesto, záleží od toho, kto vedie tú nemocnicu, musí nájsť na to, aby mohol tie investície realizovať. Čiže tie otázky neboli zodpovedané a ja som teda čakal, že postupne na to odpoveď dostaneme, a odpoveď sme nedostali. Až sa napokon teda proces uzavrel a na krajskom zastupiteľstve v Trenčíne poslanci hlasovali o tom, že teda súhlasia s tým, aby sa nemocnica postúpila do správy mesta Považská Bystrica. Paradoxné na tom bolo, že bojovník za to, aby mesto Považská Bystrica mohlo prevádzkovať túto nemocnicu, čiže primátor Karol Janás, sám podnikal kroky na tomto zastupiteľstve, aby sa o tom bode vôbec nehlasovalo. Čiže ako keby nechcel, aby sme vôbec mali v rukách tú možnosť my poslanci hlasovať o tom, že tá nemocnica padne do našich rúk. Nakoniec to ale poslanci schválili a kraj zaslal všetkým, čiže aj všetkým poslancom, aj vedeniu mesta, ponuku, za akých podmienok môžeme prevziať nemocnicu. Táto ponuka bola zásadne zjednodušená oproti obchodnej verejnej súťaži. Priamo od predsedu samosprávneho kraja, v zastúpení samozrejme vedúceho útvaru, nám prišiel list aj s prílohami, kde teda ešte zlávnili z tých požiadavok, ktoré boli v obchodnej verejnej súťaži a samosprávam to prevziatie uľahčili. Ale samozrejme kraj si želal záruky, čiže chcel, aby mesto investovalo, aby boli samozrejme sankcie za neplnenie rozsahu poskytovanej zdravotnej starostlivosti a tak ďalej. Tento mail nám prišiel na začiatku apríla a kraj samozrejme stanovil, že chcel by odpoveď od mesta, či s tým súhlasí, s týmto návrhom zmluvy, do zhruba mesiaca. K tomu samozrejme už musí zasadať Mestské zastupiteľstvo Považskej Bystrice a teda čakali sme, kedy nám prídu podklady, aby sme teda, alebo ja som teda osobne očakával, že budeme hlasovať len o tomto návrhu a na základe toho sa potom teda bude vyvíjať ďalší postup. Na moje prekvapenie 17. apríla, ak sa nemýlim, na Zelený štvrtok, mi volala sekretárka primátora, že by sa primátor rád stretol a teda na to stretnutie som išiel ja sám jediný, ako primátor hovorí za celú skupinu opozičných poslancov. No a čakal som, že teda aspoň tam mi priblíži primátor nejaké podrobnosti ohľadom nadobudnutia nemocnice do správy mesta. Dozvedel som sa však iba to, čo už som vedel od koaličných poslancov v mestskom zastupiteľstve a to, že zastupiteľstvo sa uskutoční 28.4., čiže v pondelok, v posledný deň možnosti konania zastupiteľstva, lebo vtedy vypršala lehota, ktorá nám bola daná Trenčianskym samosprávnym krajom. A ešte mi primátor povedal, že teda podklady k tomu, čo pripravujú protinávrh, k tomu návrhu, ktorý pripravil Trenčiansky samosprávny kraj, nám budú dostupné a zaslané zhruba v stredu alebo vo štvrtok, čiže okolo nejakého 24. 25. apríla. Keď nám podklady prišli, naozaj v stredu podvečer, tak som sa nestačil čudovať, pretože návrh tej zmluvy bol kompletne prekopaný a keď si to dáte do nejakých rôznych aplikácií, ktoré vám porovnávajú zmeny, tak v tom boli stovky zmien. Čiže tá zmluva, ktorá prišla z kraja, tá, dá sa povedať, zostala z nej len kostra a zo strany mesta tam bolo mnohé pomenené. Z takých tých najvážnejších vecí tam samozrejme boli vynechané investície, boli tam veľmi laxne alebo pozmenené možnosti garantovania, poskytovania zdravotnej starostlivosti a ďalšie veci.
Nadobudol som opäť pocit, tak ako sa už ukázalo na poslednom hlasovaní Trenčianskeho samosprávneho kraja, že keby niekto nechcel nemocnicu do svojich rúk, nerobí to inak. Čiže mal som pocit, že na základe takéhoto návrhu zmluvy, ktorý nám vedenie mesta predložilo na hlasovanie a my ho odhlasujeme, Trenčiansky samosprávny kraj nebude reagovať inak ako to, že tento protinávrh nepríjma, zhodí ho zo stola a zariadí sa po svojom. Chcel som to povedať aj včera na zastupiteľstve primátorovi, ale môj dojem z celej tejto, už to musím nazvať, že maškarády okolo nemocnice, a pritom ide o vážnu vec, je ten, že predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, Baška, už tie nemocnice spravovať nechce, pretože ho to stojí veľa peňazí, ktoré môže dávať na niečo iné. A primátor Janás z toho zacítil ako celkom dobrú možnosť zabojovať, alebo aspoň hrať sa o to, že zabojuje o záchranu nemocnice. Každý si však musí už náprv povedať, a zvlášť primátor Považskej Bystrice Karol Janás, že na to, aby ste mohli zachraňovať taký kolos, ako je nemocnica v Považskej Bystrici, na to, aby ste ho nenechali klaknúť a rozpadnúť, čiže musíte do neho investovať, na to mesto Považská Bystrica jednoducho nemá. Tu sa opäť ukazuje chyba systému a dostaneme sa k vládam Smeru, ktoré tu už 18 rokov bačujú, že prehádzajú tie najvážnejšie problémy v tomto štáte na plecia samospráv, čiže vyšších územných celkov alebo miest. Zoberte si, že sám premiér Fico povedal, že pre neho zdravotníctvo nie je premiérská téma. Kraj na tú prevádzku už nechce dávať peniaze, mesto na ňu jednoducho nemá. Podľa môjho názoru je toto čisto PR aktivita primátora Janasa, pretože aj podľa toho, čo včera predložil poslancom Mestského zastupiteľstva v Považskej Bystrici, je jasné, že kraj s nami podľa môjho názoru v rokovaní pokračovať nebude. Pretože všetky záruky, ktoré od nás chcel, tak mesto z tej zmluvy vyhodilo a dá sa povedať, že táto zmluva je momentálne prospešná len pre mesto Považská Bystrica, ktoré by si mohlo robiť s nemocnicou čokoľvek. Kraj by tak za euro prišiel o majetky v hodnotách desiatok miliónov a nemal by z toho prospech. Čiže logicky vychádza z toho, že kraj, podľa môjho názoru, na tento protinávrh zmluvy nikdy nepristúpi. Toto včera som chcel samozrejme povedať aj primátorovi. Primátor možno aj tušil, že viacerí ľudia aj z nemocnice, s ktorými som sa bavil, odhalili aký asi bude pravdepodobne zámer za celým týmto, ktorý sa odohráva medzi ním a županom Baškom. Je to, dá sa povedať, hra, ktorej my, opoziční poslanci, sme sa včera ani nechceli účastniť. Preto sme kartičky vytiahli a za tento návrh sme nehlasovali, pretože sme chceli aspoň diskutovať o tom, aby sa ten návrh možno priblížil k tomu, čo aj požaduje vyšší územný celok. Pretože ak nám niekto dáva majetok v hodnote desiatok miliónov eur za euro, plus k tomu dáva naozaj veľmi hodnotný ľudský kapitál v podobe lekárov, sestričiek, iného zdravotníckeho personálu a nezdravotníckeho personálu, a naozaj tu ide o desiatky, stovky životov zachránených mesačne a ročne, tak samozrejme by sa o to očakávalo aj tá korektná diskusia. No a ešte možno spomeniem, keď sa bavíme o korektnej diskusii, tak primátor sa, a môžete si to dohľadať na internete, Trenčiansky samosprávny kraj samozrejme zasadnutia z komisí a zo zastupiteľstiev poctivo zálohuje, prepisuje a z niektorých sú aj videá. Primátor Jana sa sťažoval na to, ako kraj nekorektne jedná, že mi posiela na poslednú chvíľu stovky strán podkladov. Takto primátor Janás pravidelne koná v Považskej Bystrici už niekoľko rokov. Keď si niektorí z vás možno spomenú na radikálne škrtanie autobusov v roku 2019, tak samozrejme tam nebol ani celý týždeň na podklady, ktoré mali 500 strán. To isté teraz v prípade návrhu zmluv. Mali sme na to necelé 3 pracovné dni, alebo teda 3 pracovné dni na to, aby sme si to preštudovali. A teda argument tým, že ja mám otravovať doktora Hamara cez víkend a mám sa zaujímať, tak ten naozaj neobstojí. To presne robia v Národnej rade Slovenskej republiky, že všetko schvaľujú v super zrýchlenom konaní a tak táto republika aj vyzerá.
Ja by som bol veľmi rád, keď už sa to nedá na tej štátnej vrcholnej úrovni, keby sa aspoň na úrovni nášho mesta jednalo korektne, návrhy boli včas poslancom predložené, bez ohľadu na to, či sú koaliční alebo opoziční, a aby sme tu reálne prejavovali skutočný záujem o veci verejné, možno aj v prípade našej okresnej nemocnice. Priatelia, toľko som chcel povedať aj včera na mestskom zastupiteľstve. Vidíte, nebolo mi to umožnené. Primátor rečnil, hoci rokovací poriadok a zákon o obecnom zriadení hovorí, že primátor má len moderovať, ako keby moderovať zastupiteľstvo, a pokiaľ niekto uvádza nejaký návrh bodu programu, tak musí byť navrhovateľ alebo sa do diskusie samozrejme prihlásiť. To primátor dlhodobo v našom meste nerobí, je mu to jedno, proste nedbá zákona o obecnom zriadení ani rokovacieho poriadku. Vyše 40 minút prednášal včerajší bod, hoci predkladateľom bol doktor Hamar, prednosta Mestského úradu. No a mne potom samozrejme ako poslancovi uplynulo 5 minút, zarezal túto diskusiu, môj príspevok, aby som mohol hovoriť ďalej. A ešte sa odvolával na rokovací poriadok, ktorý jasne hovorí, že pokiaľ o to požiadam, kolegovia poslanci mi môžu schváliť dlhší čas na vystúpenie bodu programu. Poprípade môžem vystúpiť, ak to uzná aj on sám za vhodné, poprípade moji kolegovia niektorým bodom aj viacnásobne. To sa však nestalo, čiže vidíme, že bohužiaľ z Považskej Bystrice už nie je samospráva demokratického zriadenia, ale nejaké svojvoľne riadené lénum, kde už sa ani nerešpektujú zákony a rokovací poriadok. Toľko odo mňa o vývoji, ako sa posunul stav ohľadom Považsko-Bystrickej nemocnice. Samozrejme bude informovať nielen mesto, a samozrejme o tom budeme informovať aj my, ale ako vravím, predpokladám, že napokon si aj tak kraj urobí podľa svojho a zariadi sa po svojom, pretože protinávrh, ktorý odišiel z mesta Považská Bystrica, bude s vysokou pravdepodobnosťou pre Trenčiansky samosprávny kraj nepriateľný. Majte krásne dni. Ahojte.